čau, to je Jackis. No, pri ďalšom videjku chcem povedať, no, jak som pre chvíľočku hovoril, že chcem povedať tým, že som si zrobil nový Facebook s tým, že viem, že každý si pomyslí, že je ten rapper alebo Marko alebo Sneky alebo ja neviem, hej, jak to oni to berú, ale chcem povedať, že mám nový nick, volá sa Sneky na Facebooku s tým, že viem, že nerad vám to hovorím, že stále mením nicky raz za mesiac, ale neviem, kedy bude ten taký, čo by mal byť na stálo, ale možno bude raz na stálo taký nick. Chcem povedať, že na tom Facebooku sú takí ľudia, ktorí si myslia, že sú všetko, že sú páni, alebo ja neviem, ale keď niekto chce, že s niekým popísať, alebo ja neviem, proste byť s ním kamarát, alebo takto, sa to nedá, lebo všetci ohovárajú a takto, ale jedno poviem, dlho tu nebudem už na Slovensku, možno tento víkend odidem do tých Pardubic, ja sa k tomu vrátim, ale chcem povedať, že čo tu by som mal akože urobiť. Proste tak, že každý si myslí, že ja som taký, že nudný, alebo ja neviem. Každý si myslí hocičo, hej, napríklad. Ja si myslím svoje, každý si myslí svoje, aký je a ako by mal byť. Ale na druhej stránke niektorí majú pravdu, niektorí nemajú pravdu, takže ja neviem, ako to môže byť. Tak sa vrátim k tým Pardubiciam. Takže ja som chcel už dávnejšie do tých Pardubic, ale teraz, ak by mi to vyšlo, tak idem do tých Pardubic s tým, že tam ako keď zostanem, ak by som zostal, tak po pol roku alebo po roku mám tam byt, mám zabezpečenú cestu tam aj späť, ale chcem povedať, že po Slovensku som mal už dosť dlho. Chcem ešte vypadnúť aj do inej krajiny, ja som do Česka, ďalej nie, lebo neviem jazyky, ale to je Čechy. Viem, že každý povie, že je Marko zase, je zase ten Čekis, alebo Marko, bo jak sa volá, ide do tých, hej, tam, takže tak to poviem. Proste zhrniem to všetko. Že akí sú tu ľudia. Sú tu aj dobrí, aj zlí, aj normálni, aj takíto, ale nepochopím tých ľudí, ktorých chcete možno kedy vidieť alebo nie, ale keď si myslí, že sme každého hnusný, krutý a hnusný. Ja vám hneď rovno poviem, že čo som bol takýto hnusný alebo takto. To je preto, lebo sa mi to tu už nepáči, za prvé, za ďalšie nechcem už čo ja viem, vzťahy už nepoužívam, jak by mali byť za ďalšie. Vzťah, keď je normálny, tak má byť normálny vzťah, ale nie takýto. Rovno to poviem, sa vyjadrím. A za ďalšie sú tu takí ľudia, ktorí si to necenia, to, že niekto takedy to myslí vážne, že chce s niekým zostať a si to pomyslí, že ten chalan chce byť s tou babou alebo nevie si vybrať. Nie som vyberavý človek, alebo nie som žiarlivý, hej. Takže toto nie. To by som nebol, ale nech určite pochopia. Teraz som v takých nie kríza, ale mám problém, musím si niečo urobiť, chcem ísť do tých Pardubic, jak som spomínal, takže asi tak. A chcem povedať to, že fakt ďakujem za lajky, možno
možno lajky si dávali, možno nie, neviem, možno ste pozerali tie videjka alebo jak, ale ďalšie videjka budú, ale musím ešte kúšiť počkať, buď nový mobil, iPhone C5, ten najnovší, čo má Gogo, buď taký iPhone, alebo kameru, hej. Ale chcem povedať, že vzťahy, čo som mal, čo ja viem, nie že neboli o ničom, boli akurát, ale proste neviem, ako by som to mal povedať. Vzťah má byť taký, že tak by som to mohol nazvať. Vzťah je ten, že keď chcete niečo urobiť pre niekomu dobré, alebo takto, takže asi tak. Lebo si myslia, že som takýto hnusný ku každému. Ja nie som hnusný, ale čo ja viem, chcem povedať, že ďakujem ešte raz za to, že ste sa mohli vtedy popozerať lajky, videjka na YouTube, tak možno budú ďalšie, takže asi takto. Díky moc a v ďalších videjkách možno ešte to stáďal tu, za nevidíte nič. Tam je vzadu Spišská Teplica, tam je také auto, tu sú obchody, hej, tam je kamión, hej, za mnou je nedostávaná arena hokejová, tak to vám ukazujem. A takto, no tak dobre, no tak budem učiť. A keď chcete ešte ďalšie videjka, tak ešte môžem popodávať, takže čaute a pri ďalších videjkách sa opäť vidíme. Čau a na ďalších videjkách čaute. Vaša.